Je tu ďalší diel série Píš série Príroda, inteligencia a šach. Po tretíkrát sa budeme venovať zrýchleniu. Tentoraz to bude zrýchlenie smerom ku pozícii myši. Otvorím si Visual Studio Code, priečinok kód prírody. Upravím si index.html tak, že zrýchlovač 2 nahradím zrýchlovačom 3. Úvod ponechám taký istý, ale budem ho musieť upraviť, pretože v tejto lekcii nebudem používať hranice. Takže uložím to a idem si vytvoriť súbor zrýchlovač 3. JavaScriptový súbor zrýchlovač 3.js. Takže idem vytvoriť triedu zrýchlovač. Myslím, že takto mám nazvané aj v tom súbore úvodnom. Využíva zrýchlovač. V setupe vytvorím plátno, nastavím farbu výplne a vytvorím novú inštanciu tej triedy zrýchlovač. Budem vylievať vo funkcii draw opakovanie žltú farbu. Budem aktualizovať pozíciu toho zrýchlovača. Hranice nebudem používať, takže môžem to zakomentovať. A zobrazenie samozrejme áno. Takže vyzerá to takto. Prechádzam späť do toho zrýchlovača a idem vytvárať konštruktor. To je tá, ako vždy hovorím, protekčná metóda, ktorá sa volá automaticky pri vytváraní objektu zrýchlovača. Tu si nastavíme pozíciu. Opäť použijem meno pozícia. Musím si dávať pozor, aby som to zase niekde nezmenil na polohu. A pozícia bude vektor, ktorý bude ukazovať do stredu plátna. Takže šírka deleno 2 a výška deleno 2. Z-ko sa môže vypariť. Ďalej si vytvoríme vektory rýchlosti a zrýchlenia. Obidva tieto vektory budú nulové. Takže nemusím použiť žiadne argumenty. Automaticky sa nastavia zložky toho vektora na nulu. A nastavím si aj maximálnu rýchlosť na 10. Konštruktor by mal byť hotový. Nasleduje tá najzaujímavejšia časť, funkcia aktualizácia, update, kde si naskôr vytvorím vektor, ktorý bude ukazovať na pozíciu myši. Takže vytvor vektor a zložkami toho vektora budú zabudované premenné myš x a myš y. Tam sa ukladá pozícia myši. Potom nájdem vektor, ktorý bude ukazovať od aktuálnej pozície nášho kružku na pozíciu myši. Tak má to končiť pri myši, to znamená od vektora myš budem odčitovať vektor pozícia. A uložím to
do vektoru zrýchlenie. Takže zrýchlenie bude vektor, ktorý bude ukazovať od aktuálnej pozície kružku smerom na pozíciu myši. Musím to správne napísať. Zrýchlenie, dobre. Teraz vytvorím vektor rýchlosť a vektor rýchlosť dostanem tak, že pridám k vektoru rýchlosti vektor zrýchlenie. Zostáva mi ešte vektor polohy, pozície. Takže pozíciu dostanem tak, že k aktuálnej pozícii pridám vektor rýchlosti. Zatiaľ som nepoužil to obmedzenie rýchlosti. Tomu sa dostaneme, až keď si vyskúšame, ako by to vyzeralo pri aktuálnej verzii. Dáme si zobraziť ten náš krúžok. Tu stačí iba elipsu a použiť správny vektor a správne zložky vektora. X-ová zložka vektora a y-ová zložka pozičného vektora. Vždy, keď dám tabulátor, mi to zmení na myš, tak radšej prejdem ručne na ďalší argument. Dám 64, bude to krúžok, takže nemusím sa namáhať ďalším číslom. Uložím to a idem si to vyskúšať. Mám tu blikajúce tri krúžky, takže to nie je určite to, čo som chcel. Tak idem ten program upravovať. Táto chyba iba súvisí s fejvikonom, takže nás nemusí zaujímať. Takže vrátime sa ku programu a ideme to meniť. Takže to zrýchlenie, keď použijeme takto, tak mení sa ten vektor myši, pretože tieto operácie sú mutačné, menia ten vektor pôvodný. No a to by ani nemuselo vadiť, pretože pozíciu myši zisťujeme znova pri každej aktualizácii, ale ideme najskôr obmedziť tú rýchlosť. Tak použijeme známu metódu limit. Budeme limitovať tú rýchlosť vlastne na desiatku, pretože takú hodnotu sme nastavili v maximálnej rýchlosti. Pozrieme sa, ako to bude vyzerať po tejto úprave. Už je to lepšie, len je to príliš rýchle. Môžeme ešte urobiť ďalšiu úpravu a keď krúžok dosiahne polohu myši, tak začne to takto poskakovať, tak môžeme ešte urobiť to, že môžem vlastne limitovať aj to zrýchlenie. A to budem limitovať trocha ináč, nie pomocou metódy limit, ale tak, že vždy nastavím
magnitúdu, čiže veľkosť toho vektora na 0,2. To znamená, aj keď bude myš ku tomu kružku bližšie, tak vždy sa to bude pohybovať so zrýchlením 0,2. Uložíme a pozrieme sa na to. A teraz ten kružok pobehuje okolo kurzora myši vďaka tomu setmak. No a ešte si ukážeme jednu vec. Môžeme použiť na to odčítanie aj ako keby statickú metódu, že použijeme tú metódu sub priamo na triedu PFI vektor. V našom prípade to nič nezmení, pretože aj tak vždy zisťujeme pozíciu myši od znova, ale v niektorých prípadoch sa to môže hodiť a vyzeralo by to takto. Takže ideme nastaviť to zrýchlenie a nastavíme to na p5.vektor. To je tá trieda a keď použijeme tú metódu sub teraz, tak sa nezmení ani vektor myši, ani vektor pozície, ktorý sa ani tu nemení. Pri tomto sa mení iba ten vektor myši, ten prvý vektor sa vždy mení. Takže this a pozícia. Nemali by sme vidieť žiadnu zmenu, ale niekedy sa môže táto metóda hodiť, keď pracujeme priamo stredo. Priamo stredo sme už pracovali, keď sme používali tú metódu random 2D na vytvorenie náhodného vektora dĺžky 1, mení sa iba smer. Takže uložíme to a pozrieme sa na to. A vidíme, že to stále funguje rovnako. A týmto by som aj mohol ukončiť túto lekciu, kde na rozdiel od predchádzajúcej lekcie, kde som sa mýlil veľmi často, som neurobil v podstate jedinú chybu, takže spokojne sa môžem vypariť.